Milí diváci, srdečne vás vítame pri nových školských správach. V decembri sme zorganizovali školské kolo olympiády z anglického jazyka. Prezradíte nám, ako ste sa umiestnili? Ja som skončil na 3. mieste. Ja som skončil na 2. mieste. Ja som víťazom kategórie 1A. Na Mikuláša sa na našej škole uskutočnilo hudobné predstavenie Viktor. Útorok pred Vianocami žiaci mediálnej výchovy navštívili Slovenský rozhlas v Bratislave. No, toto presne tiež neviem zodpovedať, ale myslím si, že to je od nejakého 50., možno skôr od 48., od 50. roky. Nedá sa povedať, že to je len čistý pobrok. Je tam aj R&B, je tam trošku swingu, takže je tam toho viac. Áno? Môžeš ty? A ako ste sa dostali do toho rádia? Cez konkurs. Tak ono to bolo tak, že do Rádia Express som sa dostala. To funguje tak, že ak máš záujem pracovať v rádiu, tak najlepšie je, keď už začínaš v tom veku na tej strednej škole. Tak ako napríklad Adela Banášová sa dostala do Fan rádia. Všetko takto dobre dopadlo a že si mám možnosť pozrieť rozhlas za tie naše štúdie. Podarilo sa nám prebojovať do súťaže v krajskom kole vo florbale mladších a starších žiakov. Ako ste skončili v krajskom kole vo florbale? Hrali sme v kategórii mladší žiaci a vyhrali sme 2. miesto. Hrali sme v kategórii starší žiaci a vyhrali sme 3. miesto. Aký bol váš najťažší súper? Náš najťažší súper bol základná škola Batovce z okresu Levice. Našim najťažším súperom boli levickí hokejisti. Dňa 22.12. sa školskej jedálni vyhodnotil zber papiera a zber tetrapaku. Gratulujem, vyhrala si z celej školy, z 306 žiakov si doniesla najviac papiera. Ty si taká šikovná. Toto je tvoja cena za zber papiera. Páči sa. No prvá, tým, že mala najviac úspešných žiakov v zbere papiera, tak tým pádom získala aj najväčšie množstvo papiera ako trieda. Takže za celú triedu im teraz odovzdám takúto sladkú predvianočnú odmenu. Pani učiteľka si ju preberie a všetkých vás s ňou ponúk. Páči sa. Ďakujeme všetkým. Žiaci nielen tým najmenším sa aktívne zapájajú do činnosti na škole a aj keď sa celá trieda nezapojila, zapojili sa len niektorí žiaci a aj tak zvládli nazbierať veľké množstvo papiera, za ktorých patrí poďakovanie a sladká odmena. Žiaci našej školy pripravili vianočný program pre žiakov a rodičov.
aj slonice, tešíme sa všetci, ale najmä deti. Vianoce sú pred dvermi, tešíme sa na ne veľmi. Je to veľmi pekný sviatok. Básničky, pesničky, verši pre vás, deti. Nech sa páči pozrieť, čo sme pripravili. Kvôli čomu máte radi Vianoce? Kvôli tomu sa snažím. Kvôli tomu, lebo keď máme medovničky. Kvôli tomu, lebo môžem hladkať kaprov. Kvôli tomu, lebo dostávame darčeky. Kvôli tomu, lebo môžeme sa hrať vonku na gulovačku. Čo by ťa najviac potešilo na Vianoce? Na Vianoce by ma najviac potešila žehlička na vlasy a pes. Čo by ťa najviac prekvapilo na Vianoce? Najviac by ma prekvapilo, keď som dostal taký darček, napríklad notebook. Čo kupuješ rodičom na Vianoce? Rodičom na Vianoce kúpujem kozmetické prípravky. Ako pripravujete vianočný puding? No, u nás vianočný puding nepripravujeme, lebo to nie je typická naša slovenská tradícia, to skôr je z Anglicka, to ani neviem ináč, jak sa robí, iba keby si to človek prečítal, to nie je ako. To nepatrí na náš štedrovečerný stôl. Sviet na stromček, jak daží, už sme všetci zvedaví, či jeden darček a čo jedno, cingiličky, cingiličky. Prečo máte radi Vianoce? Myslím si, že Vianoce sú najkrajším sviatkom roku a nie len preto, že človek dostáva darčeky, ale aj preto, že môže obdarovať svojich najbližších, ale hlavne preto, že sme všetci pohromade a dobre je všade tam, kde sa ľudia majú radi. A na Vianoce by to tak malo byť. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami.